Dobrý večer. Tak já se zkusím prepojit prvé dva príspevky a nějak to aplikovat do českého materiálu. Já se budem zaoberať tým, akým spôsobom vnímá konkrétně česká integračná migračná politika migrantky, ženy migrantky. A vlastně budem se snažit pozerať ďalšou perspektivu na jednotlivé nějaké úpravy, regulácie, politiky, ako vlastně konštruují tuto specifickou skupinu migrantů. Tu je jakoby zajímavá jedna věc, od které se odpichnem, že vlastně jeden z argumentů, které počíváme, je, že migranti se nechcou integrovat, tak já vám ukážu, či vlastně mají možnost se integrovat, když určité sféry toho našeho sociálního života alebo práv jsou vlastně trvalo odmítané. A keď budem hovoriť o genderu v migrácii, lebo ja sa budem k tomuto pojmu vracať, tak čo to teda je? Odborníci a odborníčky ho vnímajú ako taký jeden základný organizačný princíp, čiže nie je to takéto klasické delenie na mužov a ženy. A vlastne sa ukazuje, že práve gender môže podmieniovať to, kto a ako migruje, aj voľbu destinácie, napríklad keď ste filipínska pracovníčka v domácnosti, tak pravdepodobne prídete pracovať ako úvah napríklad do Spojených štátov alebo aj do Českej republiky. Tu formu migrácie, či to bude individuálna alebo skupinová rodina, typ zamestnania migrácii práve, či budete napríklad ošetrovateľka pre seniorov z Českej republiky do Rakúska, čo je veľmi typická stratégia Češie z Južnej Moravy, ktorú sme teraz v poslednej dobe skúmali. Či sa budete nejakým spôsobom a ako starať o svoje deti, ktoré zanecháte v krajine pôvodu, pretože si transnacionálna matka napríklad z Ukrajiny, alebo o starých rodičov, napríklad tie Češky, ktoré pracujú v Rakúsku, sa takisto starajú o svojich starých rodičov v krajine pôvodu, teda v Českej republike. Ako a koľko remitencí, teda výdelkov z migrácie, a komu ich budete posílať, pretože niekedy sú veľmi neefektívne využívané. A ako vstúpite na lokálny trh práce, čo vám vlastne dovolí, do akého segmentu trhu práce. A zároveň sa ukazuje, že to veľmi podmieňuje rozhodnutie, či sa tie ženy vrátia domov. Pretože väčšinou, keď sa im zvýši genderová moc migrácií, tak ako domov sa moc radi vrátiť nechcú. A pravda, že tá migrácia môže i spôsobiť to, že sa môžu nejaké akoby genderové identity alebo ten řád patriarchálny ešte stvrdiť. Napríklad, keď ste žena, napríklad z Blízkeho východu moslimka, ste prostredí, ktoré vlastne je vnímané ako to západné, to hriešne, tam môže byť tá patriarchálna kontrola silnejšia, než by bola napríklad v krajine pôvodu, pretože proste to sociálne prostredie je inakým spôsobom konštruované. Ale nemusí to byť vo všetkých skupinách a všade, pretože. V podstate toto všetko, keď som vám povedala, že ten gender podmienuje, tak je hodne zaražujúce, že vlastne migračné, národné migračné politiky alebo politiky integrácie často vlastne vnímajú tú migrantku ako takú uniformnú kategóriu. Už to je proste niečo. A vlastne nedáva sa akoby dôraz na to, teda z akej třídy pochádzajú, aký vek majú, či sú single alebo či sú vdané. Čiže vlastne ju vnímajú veľmi akoby uniformne a nejakým spôsobom ju vlastne konštruuje. Alebo napríklad česká migračná politika sa pozerala na štátnu príslušnosť a typ pobytového statusu. Pre mňa ako výskumníčku, antropoložku, ktorá sa zaoberá takouto každodennosťou, je veľmi obtiežne získať od Českého štatistického úradu nejaké makrodáta, kde by bolo vidno nejaké intersekcionálne kvality. To znamená, že tam je nejaká třída, že tam je nejaký vek, že tam je to, že či tá žena má deti. To si Česká republika proste nesleduje. Keď sa ale pozrieme na to, aký je trend v Českej republike, podobne ako v ostatných štátoch Európskej únie, môžeme vidieť, že sa veľmi navyšuje počet žien, že sa nám feminizuje migrácia. Napríklad v
vidíme nárast od roku 2008 do roku 2015 o asi 40 tisíc migrantiek, čo v našich počtoch je obrovské, kde muži ostávajú na tej istej počtovej úrovni. To je pravda, že tým, ako sa trošku menila vlastne trh práce, že ženy, ako bolo postihnuté napríklad trh práce po kríze v stavebníctve, tak išli dole tie stavebné profesie, kdežto ženy pracovali v servise a v službách. Zároveň sa otvárali ten priestor tej pečujúcej migrácie, ktorý bude ešte väčší. A zároveň takisto, zkrátka, ženy sa emancipujú, takže v tých typoch krajín je práve tá single migrácia i daných žien proste už bežnejšie, ako bola predtým, čo sa netýka pravda, že len časté. Najčastejšie k nám prichádzajú, ako už sme počuli od Pavla, z Ukrajiny, Slovenska, Vietnamu, Ruskej federácie a Polska, ale pravda, že v tom roku, v poslednom roku sledujeme vysoký nárast i žiadateľov o medzinárodnú ochranu a azylantov, azylantiek, ktorí k nám vlastne prichádzajú v rámci tej mobility obrovskej, ktorá sa teraz odohráva v súvislosti hlavne s konfliktami na Blízkom východe. No, keby sme sa vlastne pozreli do základných dokumentov Českej republiky, integračné a migračné politiky, tak vlastne nejaká ako migrantka sa tam nezjaví nikdy ako slovo. Častokrát je to skutočne len poznámka pod čiarou a ako sa odvoláme na kolegyňu, tak migrantky boli častokrát konštruované ako pasívne následovateľky migrujúcich mužov alebo obete. Čiže ona buď nasledovala muža, alebo bola obeťou obchodovania s ľuďmi, tzv. Trafficking. Prípadne len v súvislosti s tým, že má nejaké reprodukčné aktivity. To znamená, ona tu prichádza, teda ona tu bude vychovávať deti, takže je veľmi dôležitá procesná integrácia. Ako uvidíme, ona síce ich vychováva, ale tá integrácia je tak zarámovaná štruktúrálne, že pre ňu je niekedy veľmi obťažné, ale napríklad kvalitná zdravotná péče pre to dieťa. Až v roku 2012 bola vlastne prvýkrát zmienená špecifická situácia migrantiek a to bol ten diskurs taký, tá labor migration, kde sa podporovala ešte stále nejaká pracovná migrácia a nič tam nebolo naznačené, konkrétne riešenie a tak ďalej. A v podstate to uznesenie hovorí o tom, že migrantky sú v zraniteľnejšom postavení. A to zraniteľnejšie postavenie je takisto zaujímavé konštruované, to vlastne Adriana takisto zmienila, pretože určite pochádzajú proste z prostredia, ktoré je menej rozvinuté a určite sú menej emancipované. No, neviem, ak sa pozrieme na situáciu rovnosti žien a mužov v Českej republike a porovnávajú sa so situáciou napríklad s žien, ktoré prichádzajú z tých krajín, tak nie je tam tak obrovský prepastný rozdiel a zároveň naša krajina nemá čo poučovať o rovnosti žien a mužov. A predpokladá sa, že skutočne sú veľmi tradične, konzervatívne proste ladené, tých je skutočne minimum. Takže už len to, ako konštruuje tú migrantku ako obeť, ako pasívnu nasledovateľku a ešte k tomu nejakú tradičnú a určite bude proste nejakom veľmi, veľmi zraniteľnom postavení. Čo pravda, že môže sa vyskytiť taká skupina žien, ale nemalo by to byť ako hlavným motivom nejakého vládneho konceptu, ktorý by mal určiť stratégie pre štátne inštitúcie, nevládne organizácie, ako vlastne pracovať s touto špecifickou skupinou migrantov. No, nielen štát takto pozeral na migrantky, ale neziskovky. Neziskovky dobre viere pomôcť tým chudierkám. Organizoval rôzne rekvalifikačné kurzy, ale tie zase sledovali iba reprodukčné role žien. Takže sa tam štrikovalo, varilo, učili sa variť ženy, ktoré proste bežne roky varili svojim rodinám. Učili sa šiť, čo zase asi ja neviem, aká je poptávka na trhu proste po nejakých šičkách, keď sú to napríklad častokrát dosť vzdelané ženy. Ale musím povedať, že napríklad v tej neziskovej sfére sa v poslednej dobe môžeme sledovať takú väčšiu citlivosť k tým genderovým a intersekcionálnym špecifikám a zároveň bolo veľmi typické, že ako migrantov, tak migrantky sme nikdy nevideli v tých neziskovkách.
boli iba ako nejakí participanti tých kurzov, ale nevideli sme ich vo vedení, nevideli sme nejako sociálnych pracovníkov. V súčasnosti už môžeme vidieť, že pracujú v teráne, pracujú ako interkultúrni pracovníci, pracovníčky, takže tuto zase uvidíme taký akoby zlom. Nie, že by nechceli, ale práve tá legislatíva napríklad, čo sa týka sociálnej práce, je veľmi komplikovaná, takže pre ne veľmi obťažné sa dostať napríklad do tejto pozície sociálneho pracovníka, pracovníčky. A kto iný by lepšie vedel poradiť, ako ten, kto prežil to, o čom radí. A teraz sa zameriem na to, aké vlastne dopady majú určité jako regulácie, ale to mi možno pomôže Pavel, pretože on je právnik a ja to nahlížím skôr jako z pohľadu nejakých znevýhodnení. Akým spôsobom teda, keď hovoríme, že to môžu integrovať tie ženy, či skutočne majú tieto možnosti, alebo či sú tam nejaké limity v určitých sférach ich každodenného života, ktoré môžu robiť problémy, či sú skutočne v tej rovnej situácii. A teraz, pravda, že ja to budem trošku zjednodušovať, lebo zase tie migrantky, je určitý rozdiel medzi tým, či majú prechodný alebo dlhodobý pobyt, alebo či sú to seniorky, alebo či sú to ženy proste z druhej generácie migrantov, ktoré nemajú občianstvo a tak ďalej. V podstate taký akoby prvý veľký problém je, že v Českej republike sa vlastne dlhodobo nedodržuje smernica Rady Európy 2003/86 o právu na zlúčenie rodiny migrantov, ale i českých občanov a občanov s migrantami. Čiže nie len migrantov samotných, ale aj tzv. Family formation, keď si beriete tuzinca, tuzinku. V podstate taký ten problém je najväčší, že sa nedodržujú stanovené lehoty pre dobu získania povolenia k dlhodobému pobytu a prechodnému pobytu pre rodinných príslušníkov sa výrazne predlžujú. A v podstate vo veľmi nerovnej situácii sú vlastne zmiešané rodiny, kedy muž alebo žena pochádza zo zemí mimo Európsku úniu. To súvisí s väčšou rizikovosťou, nemožnosťou sa rozviesť napríklad, pretože by tým prestali plniť účel pobytu. Čo zase môže byť zraniteľná situácia, keď napríklad ste pobytovo viazaní na toho partnera, ten vzťah nefunguje, napríklad ste tyrani a tak ďalej. Takže to krach z toho, že sa nedodržuje to zlučovanie rodín, ja som napríklad v téme zaznamenala, keď som skúmala transnacionálne matky z Ukrajiny, teda ženy, ktoré žili v Českej republike dlhodobo a pracovali a na Ukrajine mali svoje deti, tak tam tie lehoty skutočne boli okolo 8 rokov. Čo bolo pravda, že nielen spojené s tými lehotami, ale s tým, že ten zákon vlastne požaduje dosť veľa od toho človeka, aby pripravil pre tú rodinu, aby prišla. Zároveň pravda, že vy si tú rodinu privediete vtedy, keď tá vaša situácia pobytová, ale aj sociálna, je proste stabilnejšia. A pravda, že tie deti, ktoré vlastne boli odlučené od svojich rodičov 8 rokov, väčšinou prichádzajú potom do Českej republiky v období puberty, keď je to skutočne zraniteľné, citlivé obdobie, tak ten akoby efekt toho, že tá transnacionálna rodina sa zlučí, prináša nesmierne psychologické problémy pre všetkých zúčastnených. A to zase, keď dám do kontextu s tým, čo hovoril Pavel, on hovoril, že pre ten štát je ako veľmi výhodné mať cirkulačných migrantov, migrantky. Pretože máte tú pracovnú silu, ona je lacná a nemusíte niesť nejaké zodpovednosti sociálne za toho človeka a za tú jeho rodinu. Teda platiť, investovať do toho, že prídu tu deti do školy, potrebujú nejaké poistenie a tak ďalej. Takže je veľmi výhodné udržiavať ich v tom transnacionálnom móde, že sú, nepatria v podstate nikam. A pravda, že aj to pre tú vysielajúcu krajinu je to veľmi výhodné, pretože tá sa nejak extra nemusí starať o zvyšovanie vlastnej zamestnanosti, nemusí nejak extra bojovať asi proti korupcii, tie remitencie vždy prídu, nejak to funguje, ale ako vidíme na príklade Ukrajiny, ono to potom môže vlastne prasknúť plus ďalšie, pretože v okolnosti v tomto prípade. Druhý taký problém je, a to vlastne ešte dneska trošku updateoval Pavel, keď tak môže k tomu ešte prispieť, je vlastne to, že migrantky nie sú, pretože i migranti muži, nie sú zapojení rovno do zdravotného systému. V podstate migranti a migrantky z krajín mimo Európsku úniu, ktorí majú v Českej republike dlhodobý pobyt a nie sú v zamestnaneckom pomeru, sú behom prvých 5 rokov v Českej republike odkázaní na komerčné poistenie.
V podstate to sa prejavuje veľmi, poviem zjednodušene, dlhami za starostlivosť v prípade nemocí, alergií, chronických nemocí, ale aj vážnych nemocí, ako je rakovina. Vlastne nedostupnosť v tejto starostlivosti, keď by sme sa pozreli na špecifickú skupinu migrantiek, sa vlastne ukazuje na reprodukčnom zdraví migrantiek. To znamená, že máme prípady, kde sú nimi hradené vlastne výkony za prenatálnu péči, za komplikované porody alebo neonatálnu starostlivosť v určitých prípadoch. V podstate, čo sa ukazuje, moje kolegyne medicínske antropoložky vlastne ukazujú, že pravda, že migrantky majú na to nejaké strategie, teda ako pracovať s tým, keď vy viete, že určité úkony sú vám nimi hradené, buď navštívite nejakých alternatívnych lekárov, alebo, čo je veľmi typické, že potlačujete nejaké negatívne príznaky svojich nemocí, my tomu hovoríme syndrom zdravého migranta. Ten migrant je vždy zdravý, ja keď som robila výskum s ukrajinskými ženami, oni boli vždy zdravé, prišli domov na Ukrajinu a behom týždňa padli, pretože proste psychologicky sa nastavili na to, že budú môcť byť nemocné, až keď sa vrátia domov. Pravda, že tam si za tú péči takisto hodne zaplatili, pretože tá korupcia v tých nemocniciach je obrovská. A čo pravda, že môže mať veľký efekt na to telo, pretože tie rôzne typy nemoci sa môžu dostať do chronického stavu. A ďalší ako veľký moment, ktorý ani tie neziskovky nemajú úplne možnosť sami zvládať, je to, že my si vlastne tak ani neuvedomujeme, že to nie je len telo akoby fyzické, ale i to psychické, pretože práve ten odchod z krajiny pôvodu, odlučený od svojich rodín, od detí, niekedy i sociálna izolácia, pretože proste ste len v práci, máte možnosť vlastne nejakým spôsobom zdieľať svoje skúsenosti, emócie, môžu viesť k rôznym formám traumatických a psychosomatických poruch. Ja som bola sama veľmi prekvapená, koľko žien tým trpí, ale vlastne aké stratégie zase má na to, aby to akoby zvládali. A čo pravda, že keď sa pozrieme na skupinu tých ľudí, ktorí sú napríklad v detenčných zariadeniach, to je obrovský vlastne problém práve. Nedostatok psychologickej podpory, pretože zase padne na vás, až keď ste v relatívnej stabilite zrazu a zároveň je tam tá neistota, že čo sa bude deť, či tam budete týždeň alebo pol roka, budem môcť, kde pôjdem, dostanem sa do Nemecka a tak ďalej. Takže tá péče, napríklad terapeutická, o nej sa vôbec nehovorí. To je obrovský problém, pretože môže prinášať konflikty, agrese a tak ďalej. Ďalší akoby moment je, ktorý nie je úplne akoby legislatívne daný, ale prejavuje sa a zároveň do toho idú nejaké legislatívne záležitosti, je to, že pracovný trh je pravda, že segmentovaný v Českej republike takisto a tie migrantky sa špecificky zaraďujú do toho sektoru servisu a služieb. A pre nich je veľmi obtiažné sa z tohto sektoru vymaniť niekde inde, uplatniť svoju pôvodnú kvalifikáciu. Takže keď robilo Multikultúrne centrum Praha výskum o tom, ako sa uplatňuje kvalifikácia, ale rekvalifikácia, tak sa ukazuje, že to je veľmi obtiažné. Že napriek tomu, že by vlastne nejakým spôsobom, tie ženy nie sú pasívne zase, sú veľmi aktívne i napriek tomu, že sú dlhodobo v práci, večer idú na rekvalifikačný kurz, snažia sa nejakým spôsobom vrátiť k bývalej profesii alebo získať novú, tak vlastne to je veľmi obtiažné. A čo je tak, akoby veľký tak ako byrokratický dopad je práve tá verifikácia diplomov a uznanie zahraničnej kvalifikácie, takzvaný proces nostrifikácie, čo zase mi príde z hľadiska ako štátnej politiky strašne krátko zraké, lebo napríklad, ja keď som robila výskum pred troma rokmi so ženami z Ukrajiny, ktoré pracovali ako ošetrovateľky o seniorov v domácom prostredí, boli zamestnávané agentúrami, tak mnohé z nich boli zdravotné sestry, chceli by pracovať v prostredí českých nemocníc. Vieme, že je tu nedostatok kvalifikovaného personálu, ale pre nich ten proces bol tak obtiažný, že museli roky pracovať v úplne inej profesii, ak sa im to niekedy vôbec podarilo, prípadne pracovali na neúplne kvalifikovaných pozíciách v tých nemocniciach. Asi ste ich už stretli na chodbách českých nemocníc. A zase je to trošku krátko zrátne, pretože vieme, aká je demografia české spoločnosti a keď už teda hovoríme, že prijímame tú pracovnú silu, tak aspoň umožníme, aby nejakým spôsobom dôstojne teda žila.
V podstate to sa všetko komplikuje, keď ešte prídete do vyššieho veku, teda stanete sa seniorom, pretože migranti nie sú len zdraví, mladí, krásni a plní energie a lacnej pracovnej sily. Ale oni nám pravdaže starnú a my nám budú starnúť, pretože sem prišli, žili tu, platili tu dane, vychovali tu deti, ale vlastne tu aj budú starnúť. A sami viete, že situácia českých seniorov je veľmi tristná a situácia migrantov budúcich aj v súčasnosti je ešte o to tristnejšia, pretože vlastne síce niekedy existujú také tie medzinárodné dohody o tom, ako sa vlastne počíta dôchod takzvané, keď to zjednodušene poviem, ale v praxi toho je to veľmi ťažko akoby dosiahnutelné, tohto spôsobu. A vlastne tí ľudia sú nútení pracovať dlhšie, a to isté u mnohí českí seniori, obzvlášť tí, ktorí žijú vo veľkých mestách, a tie náklady na život sú veľké, ale zároveň my sa stretávame s migrantkami, ktoré sú vysoko kvalifikované, pracovali aj na vysoko kvalifikovanej pozícii v Českej republike, ako v zmysle, ja neviem, nejakej administratíve, a ako seniorky začnú pracovať v nájomnej práci v domácnosti, pretože si potrebujú privydelať takzvané. Plus, častokrát im to komplikuje situácie, že v krajine pôvodu majú ešte svojich rodičov, čiže oni vlastne sa musia nejakým spôsobom, a obzvlášť na ženy je tak ako tlak kultúrny častokrát, že ona nielen, že spečovala o deti, ale teraz sa predpokladá, že ona tá dcera, aj keď žije teda tisícky kilometrov ďaleko, že teda bude pečovať minimálne, tam bude chodiť alebo bude poslať tie peniaze, aby susedie sa postarali o tých seniorov. Oni si nemôžu zobrať svoje matky, proste 60-ročná pani si nemôže zobrať 80-ročnú matku napríklad do Českej republiky, lebo zase nemala by zdravotné poistenie a je to veľmi riziková skupina, takže pravdepodobne ten proces nejaký ako rodinnej reunifikácie bol dosť problematický. My sa vlastne tomuto venujeme teraz našom novom výskume, ktorý robíme so Združením pre integráciu a migráciu a sledujeme takú tú exkluzívnu skupinu žien, ktoré boli kedysi uprchličkami z Bosny a z bývalej Jugoslávie celkovo. A vlastne, keď tá Česká republika hovorí, ako im pomohla, a oni sú neviditeľné, oni sú integrované v našej spoločnosti, ale keď počúvate ich príbehy, tak to sú vôbec nie jednoduché príbehy. Oni si museli skutočne začať od začiatku budovať nejakým spôsobom ten nový život. Ale tá migrácia sa im vždy vracia v takom cykle. A teraz práve my pracujeme so ženami, ktoré sú seniorky, ktoré prežívajú práve to znevýhodnenie toho, že celý život pracovali, ale na dvoch územiach, do toho zasiahla válka, oni nútene museli odísť a nejakým spôsobom sa musia vyrovnávať s touto situáciou. A ďalší akoby bod, ktorý sa týka migrantiek, ktorý som už trošku spomenula, je práve, než teda uzavriem rýchlo, je situácia migrantiek, ktoré pracujú práve, a to je taká moja téma, tak ktoré to si trošku venujem priestor, migranti, ktoré pracujú v nájomnej práci v domácnosti. Ono v súčasnosti vidíme, že nám slabne ten sociálny štát, takže vidíme takú i poptávku o starostlivosti o deti, ale aj o seniorov. A toto v budúcnosti, tento segment pracovného trhu bude narastať. Takže tu je špecifická skupina ľudí, ktorí pracujú v práci, ktorá nie je uznávaná formálne ako práca. Je veľmi obtiažné ju formalizovať. A vlastne Česká republika pred 2 rokmi mala možnosť prijať takú úmluvu, medzinárodnú konvenciu o zamestnávaní pracovníkov cudzích domácností, ktorý by sa netýkal len migrantiek, pozor, ale i Češi, lebo mi množstvo Češiek pracuje a bude v budúcnosti pracovať práve v domácej práci. Práci v domácnosti, platenej, hovorím. A Česká republika vtedy argumentovala, že tých žien je tu veľmi málo, pretože tú prácu skutočne nie vidno štatisticky, ona sa veľmi ťažko prekazuje. A za druhé, to bol taký ten pravicový diskurs, predsa nebudeme ľuďom posielať inšpektora do domovu, aby hlídali, ako sa tam teda vykonáva tá práca. A my sme robili taký akoby výskum kvantitatívny, kde sme sa snažili zistovať ale na skupine migrantiek, aké vlastne problémy tam vznikajú. Také, ktoré by ste si asi skutočne práci úplne nechali líbiť, takzvané. Že pracujete pre šťastie, ktoré nie sú hodnotené. To robí častočne i řada z nás. Ale nedostatok jedla, častokrát, mali sme prípady, kedy tie ženy nemali ani vlastný pokoj, spali v detských pokojičoch, keď
pracovali a žili v tej domácnosti. Zároveň problém s tým, že máte nárok na nejaké dovolenky, veľmi ťažko s tým zamestnávateľom vykomunikovávate náplň práce. Tie zmluvy vypadali v podstate otrasne. A neviete, čo máte urobiť. Každý pravda, že ten úklid za úklid dobrý, dobre kvalitne prevedený, považuje niečo iné. Niekomu stačí utrať práha a niekto musí umyť okna každý týždeň a tak ďalej. Takže to je ako veľký problém. V súčasnosti, čo mám také akoby informácie, tak znova by sa to malo prejednávať, ale nie preto, že práve migrantky sú ohrožené, pretože práve v Českej republike je právo na pobyt a na prácu zviazaný, tak v tej situácii, kedy vy budete vypovedať vašom zamestnávateľ, u ktorého žijete, je veľmi pravda, že ako špecifická situácia. Ale Česká republika teraz chce hovoriť o tejto konvencii, pretože vie, že budú starnúť seniory a že mnoho Češiek bude pracovať práve v práci domácnosti. Takže úrad vlády, ten odbor pre rovné príležitosti, bude prerokovávať túto konvenciu. A v podstate nebude hovoriť o migrantkách. I keď na tie migrantky to vlastne dopadá, akoby sú v tej najzraniteľnejšej situácii. Pravda, že vynechám také veľmi luxusné už záležitosti, ako je politická participácia a tak ďalej. Keď dlhodobo žijete, nemáte možnosť ovplyvňovať ani len to, čo sa deje na vašej ulici. Mi príde takisto celku tristné. Pravda, že to postihuje i mužov, takisto i ženy. Čo si myslím, že, aby som to uzatvorila, a než príde na tej diskusii, čo sú také ako pozitíva. Ja si to, čo som vám všetko zmienila, to sú tie negatíva, slabiny a je určite viac. Ale v podstate je to jedna inštitúcia, ktorá akoby nejakým, alebo dve inštitúcie, ktoré nejakým spôsobom sa snaží o zlepšenie postavenia migrantiek v Českej republike. Je to práve ten úrad vlády Českej republiky, ktorý sa skutočne systematicky snaží monitorovať, analyzovať situáciu migrantiek a utrklíc napríklad. Ale je to práve takéto oddelenie nie pre ľudské práva, ale rovnosť mužov a žien, paradoxne. A práve kancelária vlastne ochránce ombudsmanky práv, ktorá doposiaľ si myslím, že celkom upozorňovala na nedodržiavanie rovného zachádzania s migrantami, čo sa týkalo zdravotné poistenie, pobytové situácie, zlúčenie rodiny, dostupnosti školskej výuky, ale aj politickú participáciu. A takisto, čo bolo dôležité, že sa vyjadrila aj k diskriminácii migrantiek, to bola tzv. Šátková aféra, po ktorej sa vlastne vyjadrovala ombudsmanka Šabatová. A keďže sme v časovej tísni, tak nechám ostatné záležitosti, prípadne nejaké dotazy smerujúce sa na konkrétny ten etnografický výskum, ktorý som robila na tú diskusiu.